Príjemný dobrý večer všetkým vám, ktorí ste sem zablúdili do tejto miestnosti spomedzi všetkých tých, ktoré tu vraj sú veľmi rušné v tejto budove. A chcem vás v mene organizátora tohto večera Kaplnky Levice privítať na tejto pôde. Toto je jedno z našich podujatí, sériu, ktorej nazývame Inšpirácie. Inšpirácie preto, lebo sa snažíme sem vždy pozvať ľudí, ktorí majú čo povedať, ktorí nás môžu nám nejakým spôsobom rozšíriť obzory a k niečomu nás inšpirovať. Sme veľmi radi, že na dnešné podujatie prijal pozvanie Vlado Šnídl. On sa už v krátkosti predstavil, možno to, čo nespomenul, je, že mu vyšla, tuším, v 2017 kniha Pravda a lož na Facebooku. Robí veľmi záslužnú prácu a to, že chodí na základné a stredné školy robiť osvetu medzi študentmi a žiakmi. Čiže asi tak v krátkosti. Možno ešte dve veci takto na úvod. Budete mať priestor pýtať sa otázky a to môžete robiť buď priamo, alebo tuto po miestnosti sme rozvešali QR kódy, ktoré vás hodia na stránku Slido, cez ktorú môžete svoju otázku zadať, pokiaľ sa ju nechcete opýtať nahlas. A už len moja posledná prosba k nám všetkým, keďže sme na pôde Centra tolerancie, tak nás všetkých žiadam, aby naša diskusia bola tolerantná, rešpektujúca a slušná. Ďakujem a dávam slovo. Takže ak dovolíte, ja začnem tiež ďakovačkou v prvom rade organizátorom, že tiež venovali ten čas a energiu a ja sa vynasnažím neurobiť vám hanbu. A teda hlavne ďakujem aj vám, lebo nie je to moja prvá beseda s ľuďmi, s dospelými ľuďmi. A viem, aké je strašne ťažké dostať dospelých ľudí vo voľnom čase na niečo takéto, lebo každý z vás by si vedel nájsť aj lepší program. Takže moja veľká vďaka, že ste sa rozhodli venovať tých hodinku a pol týmto z môjho pohľadu stále dôležitejším témam a ja sa vynasnažím, aby to nebola teda strata času pre vás. Takže sa budem snažiť byť čo najviac vecný a bez nejakých omáčok. A teda pre tých, čo ste buď prišli neskôr, alebo nás pozeráte a divíte sa, čo to mám túto cez tvár, tak je to čiste iba estetická záležitosť. Trhali mi tento týždeň 8, trošku mi to nakynulo. Takže nechcem vás rušiť tým, že by ste pozerali, ako mám dve tváre. Hej. Takže čisto z tohto dôvodu mám tú šatku. Dobre. No a o čom teda bude reč? Tak ako som povedal, prvá časť bude taká rodičovská. Budem vám hovoriť, čo číha na naše deti v stručnosti na tých sociálnych sieťach a čo s tým. A v tej druhej časti bude reč o dezinformáciách, konšpiračných teóriách, možno ruskej propagande, ak sa k tomu dostaneme a ako prípad, čo s tým. Že ako prípadne komunikovať s ľuďmi, ktorí tomuto podliehajú. A ja sa budem aj priebežne zastavovať, takže keď budete mať buď nejaké otázky, alebo keď nebudete s niečím súhlasiť, tak prosím feel free. Hej? Že keď budete mať pocit, že to je inak, alebo nebude sa vám niečo na mne zdať, tak prosím, nech sa páči. Hej? Povedzte to verejne a ja prípadne na to poviem, čo si o tom tiež myslím. Dobre. No a teda začnem to prvou možnosťou, teda to prvou témou. Hej. Čo je dôležité pre rodičov? Ja začnem vlastne tým, čím začínam vždy, keď mám nejakú besedu so žiakmi. Ja si robím taký krátky prieskum. Ak môžem poprosiť, prihláste sa tí, ktorí ste včera pozerali televízne noviny. Hej. Áno, zrovna vy najmladší, hej, ste pozerali televízne noviny, dobre. Takže 2 ste včera pozerali televízne noviny. Teraz sa mi prosím prihláste tí, ktorí si pravidelne čítate správy na internete. Hej. A aj viete, odkiaľ sú tie správy. A teraz, prihláste sa mi prosím tí, ktorí, neviem, ste boli včera na Facebooku. Jasné.
Na Instagrame, TikTok. Ste niekto na sieti, ktorá sa volá Twitch? Dobre. Kik. Koľko z vás hrávate online hry? Dobre. Koľko si kupujete skiny? Koľko viete, čo sú skiny? Dobre. No. A teraz, keď si robím túto anketu na akékoľvek škole, kde som, a tým myslím akože základné školy, môžem povedať doslova od Bratislavy alebo od Malaciek po Sninu, alebo na stredných školách, tak len minimum tých žiakov si číta správy na internete, ale minimálne tak, že vedia, čo čítajú. Hej, že maximálne im niečo vyskočí na sociálnej sieti. Ako nejaká časť pozerá televízne noviny, čo ma pre mňa prekvapuje, a absolútna väčšina z tých žiakov je na Instagrame, čo je ešte relatívne v pohode. Facebook, to je pre nich miesto, kde sa starí ľudia hádajú o politike, takže tam tí mladí moc nie sú. Ale na druhom mieste je TikTok. Hej. Že kdekoľvek, kde som, tak žiaci od 12 rokov vyššie, väčšina z nich je na TikToku. TikToku budem venovať aj pozornosť. Takže prvá podstatná vec je, že pokiaľ učíte deti alebo máte deti, tak pravdepodobne oni sú na iných sociálnych sieťach než vy. A čo je teda koreň tých mnohých problémov súčasného sveta? To je toto. Že mnoho z tých ľudí si tie informácie o všetkom, čo sa deje, už bere iba odtiaľto. Z toho, čo im ukazujú algoritmy. Nemusí ísť iba o informácie o tom, čo sa deje na Slovensku alebo vo svete, ale napríklad mladí chlapci, niektorí, si na TikToku vytvárajú názory na dievčatá. Naopak, dosť nepekné názory. Ukážeme príklady. Naopak, napríklad dievčatá pod dojmom toho, čo vidia na TikToku, sa môžu rozhodovať, čo budú jesť, čo nebudú jesť, ako sa budú obliekať, či sa dajú urobiť nejaké vylepšenia. Ovplyvňujú ich algoritmy, či už americké alebo čínske. A čo je tá podstata? Ten problémom nie sú tie sociálne siete, same iba tie sociálne siete, ale toto je koreň mnohých problémov nie len Slovenska. Že tí ľudia, ktorí tam sú, mnohí z nich prišli na tie sociálne siete nepripravení. I dospelí, mnohí. Im nikto nevysvetľoval, ak funguje Facebook, čo sú to hoaxy, čo sú dezinformácie, to v škole nemali. Niektorí na to prišli, ale niektorí sú v tom zmetení. Prišli na Facebook a tá sa na nich vyplavilo. Prišli decká na tých sociálnych siete a tiež sa to tam na nich vyplavilo. No a teraz, čo tým chcem povedať? Predpokladám, že to sa netýka vás, ale 100% každý z vás poznáte ľudí okolo seba, ktorí sú na tých sociálnych sieťach a prišli tam nepripravení. A čo s tým? Ak existuje cesta, z môjho pohľadu, tá cesta vedie cez to, že my im budeme možno pri nejakej príležitosti vysvetľovať, ako sa tam orientovať a budeme ich pripravať na tie sociálne siete. Takže aj o tomto bude celé to naše stretnutie, že ako pripravovať ľudí, či už mladých alebo starých na tie sociálne siete. Lebo znovu, tí starí to v škole nemali, mnohí mladí tiež nie, rodičia to častokrát zanedbávajú, dajú do ruky mobil dieťaťu s prístupom na internet a nestarajú sa mnohí. Lebo tiež to v škole nemali, tiež to podceňujú. A keď to podceňuje rodič, tak jediný, kto to môže zachrániť, je buď škola, alebo možno nejaké voľnočasové krúžky, preto ja komunikujem aj so skautami, alebo s ľuďmi z rôznych takých komunitných centier typu Salesiani a podobne. Takže pozbudzujem každého z vás, či už vo vzťahu k deťom, alebo dospelým, pomáhajte ich pripravovať na sociálne siete. A potom ponúknem nejaké príklady.
lebo teraz špeciálne, čo ste rodičia, alebo učiteľi, alebo preventisti. Mnohé z tých problémov, s ktorými sa stejne potom stretávate v tých školách, súvisia s tými sociálnymi sieťami. Kde prebieha kyberšikana? Najčastejšie cez WhatsAppové skupiny. Prečo majú deti úzkosti? No, možno pod dojmom toho obsahu, ktorým ponúkajú tie algoritmy. Kde sa radikalizujú niektorí mladí? Oni nečítajú Mein Kampf. Oni sa proste tiež radikalizujú v tých rôznych uzavretých komunitách na tých sociálnych sieťach. Existujú už tzv. Nelátkové závislosti. Na online hrách, na sociálnych sieťach, na porne, kde sexuálni predátori oslovujú tie mladé dievčatá. Na Instagrame, na Snapchate, prípadne oni operujú aj na tých platformách, kde hrajú tie online hry. Takže ja práve keď mám aj nejaké workshopy pre učiteľov alebo pre študentov učiteľstva, tak môžem, že venujte sa tomu, lebo stejne vás to doženie, tie sociálne siete. A bohužiaľ negatívna motivácia, nikto to nevyrieši. Tento štát to nerieši a za súčasné vlády už vôbec nie. Tu sa riešia úplne iné veci. A tie sociálne siete sa v tom ešte zdokonalujú. Ani Európska únia to nevyrieši. Určite nie v najbližších 10 rokoch. Takže jediný, ak so mnou by ste súhlasili, že toto je koreň mnohých problémov, jediný, kto s tým niečo môže robiť, sme my. Každý vo vlastnej bubline. Tak. Takže toto je ten z môjho pohľadu základ. Hej. Pripravať ľudí na sociálne siete. Tu sa zastavujem, či k tomuto nemáte nejaké otázky alebo nesúhlas. Dobre, takže to je ten základný rámec a teraz budem konkrétny. Tomuto sa hovorí oficiálne mediálna výchova. Tá by na školách mala byť povinná, ale niekde sa deje, niekde nie. A tá mediálna výchova by sa mala týkať tých médií, kde sú tí mladí, to znamená tých sociálnych médií. A čo je z môjho pohľadu základ tej mediálnej výchovy? Samozrejme, čím dlhšie tam tie decká nebudú, tým lepšie. Sú krajiny ako Austrália, kde dávajú napríklad TikTok až od 16 rokov. U nás bežne máte na TikToku, vravím, 12-13 ročných žiakov. Bežne. Hej. Možno väčšina 13 ročných žiakov už je na TikToku. Keď už tam raz idú, tak pravdepodobne ich odtiaľ nedostanete. I keď by to bolo najlepšie, keby tam neboli. Takže čo s tým? Keď už tam si, tak to aspoň využívaj rozumne. Rozumný čas a rob tam niečo rozumné. Jo? Takže vravím, nezakážete im to už, keď už tam raz sú. Hej, stejne si tam nájdú cestu, jak tam byť, takže aspoň ich učiť, využijete to rozumne. Čo to znamená konkrétne? Napríklad, možno ste videli film Síti, hej, o tých sexuálnych predátoroch. Napriek tomu, že sa o tom už točili dokumenty, stále títo svinieri sú a skúšajú to. Príde mladé dievča na Instagram, kľudne 12-13 ročné. A naraz uvidí, že nejaký cudzí chlap je srdiečkové fotky. On môže dobre vyzerať. Pretože v skutočnosti môže vyzerať takto, ale ukradne si fotku niekoho cudzieho. A oni nezačínajú akože napriamo, že by hneď posielali nejaké tie piky. Oni skúšajú s tým dievčaťom si písať. Ako sa máš, tu máš pekné šaty, kde si kúpoval tie šaty, hej, snažia sa chváliť tie dievčatá, už máš chlapca, sa vypytujú, už sa s niekým boskávala, nechceš si o tom porozprávať? Ja o tom veľa viem, ty sa o tom možno nemáš s kým porozprávať, môžeme si o tom pokecať, prípadne pošli mi nejakú fotku, ja ti možno zaplatím za to. No. A pokiaľ by toto dievča s ním takto komunikovalo, nedaj Bože by mu ešte poslal nejaké fotky a potom už by si s ním písať nechcelo, tak čo on začne robiť?
Začnem ho vydierať. To, čo si mi tu naposielala, ja dám na internet. Alebo pošlem k tebe do školy. Pošlem to tvojim rodičom. A pokiaľ nechceš, aby som to dal na internet, tak ma budeš poslúchať. A nepomôže ti, že si ma zablokuješ. Ja už som si urobil screenshoty. Ja už to mám uložené. Už si mi povedal, kde bývaš, hej? Môžeš si ma zablokovať. Už to mám uložené. A budem to šíriť medzi tvojich kamarátov. A pokiaľ nechceš, aby som to šíril, tak ma budeš poslúchať. Budeš sa predo mnou vyzliekať, budeš sa so mnou stretávať, alebo mi budeš posielať peniaze. Ja teraz nehovorím, že to sa deje každej mladej žene alebo každému dievčaťu, ale deje sa to. Ja som za posledný rok v Žiline mi hovoril o takom prípade, pri Bratislave, dokonca mi hovoril o chlapcovi, ktorému zase nenapísal akože pekný chlapec v úvodzovkách, ale pekná žena. On začal písať akože s peknou ženou. Tá pekná žena mu napísala, že a ty ma strašne rajcuješ, vyfoť sa mi holí. Chlapec sa vyfotil holí, ešte aj so svojou tvárou, poslal to. A naraz sa z peknej ženy vyklúbal škaredý chlap a povedal, no to je pekná fotka. To sa možno tvoji spolužiaci zasmejú. Pošli mi 500 eur. Reálny príbeh. Chlapec poslal 500 eur. Neviem teda, či skončil na tom internete, ale 500 eur poslal. Takže, čo s tým? Je možno dobre to trošku naťuknúť. Už aj pred tými mladými. Ak je otázka, že kedy sa s nimi o tom rozprávať, tak to odpoveď je, v momente, ako náhle majú mobil s prístupom na internet a sú tam bez dozoru. Takže keď už dieťa na prvom stupni má mobil s prístupom na internet, už na prvom stupni je treba sa s ním o tom rozprávať. Samozrejme primeraným jazykom, že aj tam sú zlí ľudia na tom internete a podobne. To nie sú moje nejaké názory. Hej, to ja vlastne takto zbieram podnety od psychológov, od ľudí z IPčka a podobne, a to vlastne odovzdávam, čo hovoria títo zbehlejší ľudia. No, takže treba dobre vysvetliť tým deťom, že takisto ako na ulici, nehovoríš cudziemu človeku, kde býváš, to isto platí o internete. Ani keď vyzerá takto, lebo v skutočnosti môže vyzerať takto. A tiež je dobré možno tým mladým žiakom povedať, aby si ujasnili, kto by mal vidieť ten ich obsah. Ja to im hovorím natvrdo. Tí z vás, ktorí máte ten profil verejný na tom Instagrame a dávate tam niečo, tak ja tu a teraz môžem ísť na ten váš profil, pozrieť si vaše storky, vaše fotky. Pokiaľ tam máte niečo smiešné, tak ja si ich môžem urobiť screenshot, uložiť si ich k sebe a za pol minúty ja si toto všetko môžem dať k sebe na svoj Instagram. Je to uvidí pár tisíc ľudí a vy mi tom nezabránite. Takže keď tam máte niečo, čo ako už malo byť iba pre vašich kamarátov, tak pokiaľ ten profil máte verejný, tak nezabraňte nikomu, aby to začal šíriť po celom internete, pokiaľ by to bolo niečo teda extrémne zábavné. A pokiaľ nechcete, aby vás tam nejakí cudzí ľudia odšumovali, tak si prosím vás ten profil nastavte ako súkromný. A ja potom uvidím iba hento. Vraj, my to asi vieme. Takže my nemáme 12 rokov. A nebudem hovoriť, že všetky deti sú v tom nezorientované, ale proste nie každé dieťa v 12 rokoch vie, že by si mal nastaviť ten profil súkromný. A nech sa samo rozhodne, že keď už tam budeš dávať nejakú fotku, tak či chceš, aby tú fotku videli iba tvoji kamaráti, alebo si OK s tým, keď aj nejaký 40-ročný chlap z Považskej Bystrice ti tam bude tie fotky obzerať. Čo som teda konkrétne ja. Hej. Ak nechceš, tak prosím ťa profil súkromný. Jo? Takže tým môžeme začať.
No. ktorí majú okolo 50, nie sú zorientovaní na internete, nevedia, čo sa tam odohráva, nemajú o to záujem, nemajú záujem komunikovať o tom a dcera im je o 6 rokov na TikToku a absolútne netušia, kde robí, čo robí, ako robí. A oni absolútne nemajú o toto Jasné. záujem. Keď som sa so švagrom rozprávala, rozplakala sa, vydesená, o 5 minút zabudla, je to všetko v zabudnutí, absolútne to nerieši. Takto. Pokojne, ak ste tu niekto učiteľ alebo psychológovia, môžete dať vy nejaký tip. Ja na to idem, čo funguje, fungujú emócie, aj negatívne. Ja proste by som popísal teda akože konkrétne príklady toho, kde akože na to, kde to nedopadlo dobre s ľuďmi z TikToku. No. A konkrétne k TikToku ja sa ešte dostanem, takže tam by som im povedal to isté, čo potom akože poviem aj vám. No. Ja som sa chcela podeliť o taký príbeh, teraz ste mi pripomenuli situáciu. Kedysi ešte, teraz mám 18, ale keď som mala tak 12, tak vtedy veľmi fičala hra Roblox, aj teraz to fičí, ale malo to taký úpadok a treba si dávať na to pozor, pretože tým, aká je populárna a je to vyslovene hra pre mladších ľudí, pre aj menšie deti, lebo sú tam vyslovene také hry, ktoré sú vyslovene primitívne, tak sa tam, je tam dosť veľa dospelých mužov, ktorí takto číhajú. Mne sa stala podobná situácia, keď som mala 12, že to znelo, to meno, ktoré tam mal ten používateľ, znelo ako niekto, s kým som bola priateľ, že sme komunikovali cez internet a poznal ho viacero ľudí z môjho okolia. A teda pridali sme sa akože na Snapchate a nie je to celkom pravda, že tí muži, tí predátori sa začnú vždy takto rozprávať, pretože ja mám viac skúseností s tým, že tí muži len vyslovene poslali fotku s ako nevoláme diktikou, bez žiadneho ahoj, ako sa máš, len tak. Ja som dlhú dobu nevedela, ako tieto veci riešiť, ale povedala som si, že keď dokáže byť človek takto silno nepríjemný, musím byť aj ja. Ja teraz, ako riešim tieto situácie, možno je to, že vyslovene hnusné, ale v tej dobe som si spravila fotku celého toho chatu. Fotku, ktorú mi on poslal, zablokoval si ma okamžite. Našla som si ho na Facebooku, našla som jeho ženu, poslala som ho. Za mladým ľuďom, kedy sa dajú aj vyslovene riešenia, lebo veľakrát mám pocit, že keď je niekto na internete zlý k nám mladým ľuďom, tak my si povieme, že ale to je proste nepríjemné, ja to nechcem vidieť, ja radšej sklopím uši, chvost medzi nohami, ale vyslovene ja mám pocit, že jediné, ako to funguje, ako sa zbaviť týchto ľudí bez hociakých ohľadačiek, je byť takisto hnusný k ním. Áno. Nadviažem na to. V prvom rade, špeciálne teda vás, keďže máte aj tú vlastnú skúsenosť a ešte ste aj generačne blízko tým žiakom, bolo super, keby presne vy ste sa tomuto venovali. Hej? Akože keď máte možnosť robiť... Už viete, čo chcete študovať? Nevadí. Aj právnici sa uplatňa rôzne. V pohode, to je jedno. Hej. Aj keby ste robili niekde cez brigádu ako animátorka, pretože máte k tomu dobré predpoklady, jeden máte vlastný príbeh. Hej. To je ako veľmi silné, keď vy cez vlastný príbeh viete niečo ukázať a zjavne ste v tom orientovaná. Nadviažem na to, čo hovoríte. Určite, keď sa toto stane dieťaťu, treba, aby si aj ono robil screenshoty. Hej. Lebo keď potom ste to chceli riešiť s políciou napríklad, tak ono tiež musí mať dôkazový materiál. Určite nečakajme, že polícia bude všetkých stíhať. Takže súhlasím aj s tým, že ak máte na to odvahu, tak kľudne ich, nie že postrašiť, ale kľudne ich zverejniť. Hej? To je to, čo naozaj môžete robiť, že ako prevenciu, že pozri sa, že my o tebe vieme, tuto už skončíš v mojej storke a on bude mať možno nejakú zábranu, že ak to bude znovu robiť, tak znovu bude niekde na internete, kde sa nemôžu dozvedieť aj jeho spolužiaci, hej, alebo bývalí kamaráti. Takže určite podporujem, ak na to máte, že kľudne ich nejak medializovať, aspoň cez vlastné sociálne siete. Čo sa týka tých dickpikov, ja to poviem, jak to je, to je iný prípad. Ja to poviem natvrdo. Tí, čo posielajú dickpiky, oni to robia ako súčasť masturbácie. Hej. Oni nie sú takí blbí, aby si mysleli, možno niektorí sú, ale akože aby oni verili tomu, že on pošle dickpik a
teraz akože tá dievčina sa namotá. Nie, proste to je súčasť masturbácie, nebudem to viac rozvádzať. Tí sexuálni predátori, im sa hovorí, že groomery, to je iná kategória, to sú manipulátori. Oni sa snažia zmanipulovať to dievča, aby ho potom mohli vydierať. Oni vedia, že keď im pošlú hneď dick pic, tak si ho zablokujú. Takže to je iná kategória. To sú manipulátori. A častokrát to nie sú nejakí starí chlapi, to môžu byť 20-tníci, ktorí vlastne, častokrát tam nemusí byť ani sexuálny motív, ale povedzme oni sú frustrovaní, takže ako keby oni majú ventil v tom, že vlastne majú niekoho v hrsti, že môžu niekoho ovládať. Takže tam je tento princíp. Takže znovu ešte raz, presne ak sa to náhodou už stane, tak minimálne si robiť screenshoty. A samozrejme, že potom sa eventuálne aj poradí kľudne s políciou, alebo máte také združenia, ja to potom môžem rozpísať, že komu sa ozvať, hej? Ale to rovno rozpíšem. Že kto by vám mal pomôcť, či už pri sexuálnych predátoroch, alebo pri kyberšikane. Ak si nejaké v rámci školstva, tak existuje takže Centrum poradenstva alebo prevencie, hej? CPP. Tam pracujú psychológovia, ja viem, že všetci sú na to školení a tí minimálne ako by sa mali tomu venovať. Prípadne existuje taká organizácia, že WOODPAP, hej, výskumný ústav detskej psychológie a parapsychológie, prípadne sú také Národné koordinačné centrum pre rozbit detí. Takže keby ste potrebovali nejakú pomoc, nejakú odbornú asistenciu, tak CPP, WOODPAP alebo to NKS, hej, kontaktujte, aby ste v tom neboli sami. Dobre. Potrebujem sa dostať k ďalším témam, takže ja vám potom ešte celkom ukážem, že kde k tomu nájdete viacej informácií. Potom ešte v krátkosti kyberšikanu prebrať, lebo s kyberšikanou sa podľa tých odhadov stretne väčšina žiakov, minimálne ako svedkovia. Kyberšikana spočíva v tom, že chlapec alebo dievča má problém so svojím spolužiakom a tiež má častokrát problém sám so sebou a využíva ten internet na to, aby vlastne ubližoval tomu spolužiakovi. A teraz zásadná vec, ktorú častokrát tí rodičia možno mnohí podceňujú. V čom je rozdiel proti bežnej šikane? Tá bežná šikana, ktorá sa deje naživo, tá sa deje v škole, cez prestávku, po vyučovaní, na ihrisku. Kyberšikana, asi tušíte, kedy najčastejšie dochádza ku kyberšikane? Ako? Keď doma, po obede, večer, ráno. Najčastejšie večer. Najčastejšie večer až neskoro večer. Dieťa je v detskej izbe a rodič si myslí, že je v pohode, však je v detskej izbe. A tiež si rodič nemusí uvedomovať, že zrovna vtedy, keď ono je v detskej izbe, mu je ubližované. Alebo naopak, ono ubližuje niekomu, lebo práve večer, už po celom dni je proste nejaké frustrované, naštvané a si na niekom vybíja tú agresivitu. Asi najčastejšie, ak som spomínal, sa to deje v tých WhatsAppových skupinách. Buď sa tam, že celá trieda má nejakú WhatsAppovú skupinu a sa tam hejtujú medzi sebou. A to prosím vás už na prvom stupni. Už bežne na prvom stupni 8-9 ročné deti, už vtedy majú mobily s prístupom na internet a už vtedy, akože môže dochádzať tomu naozaj, a to som videl osobne medzi tretiakmi, že už v tej WhatsAppovej skupine lietajú naozaj tie úplne najsprostejšie nadávky. Hej. Alebo že si tam oni tiež urobili screenshoty toho, čo im poslal kamarát a potom to ukazovali všetkým. A som bol zrovna na nejakom rodičovskom združení, bežná základná škola v Bratislave a tí rodičia, mnohí aj vysokoškolsky vzdelaní, tiež na to čumeli ako péro z hlíny. Že vôbec, ako oni si to neuvedomovali, že čo tí decká robia v tej WhatsAppovej skupine. Alebo častý prípad tiež je, že v tej skupine sú iba niektorí, a oni tam potom hejtujú tých, ktorí tam nie sú. A vravím, rodičia častokrát toto podceňujú. Takže toto je dôležité odozdávať tým rodičom, a keď mám napríklad učiteľ na nejakom workshope, hovorím, toto otvárate na tých rodičovských združeniach. Pretože oni o tom tiež nevedia. Aby nepodceňovali tie WhatsAppové skupiny. Ale on to nie sú iba tie WhatsAppové skupiny, hej? Ono to je proste kopec ďalších spôsobov, v tomto sú tie decká vynaliezavé, že napríklad sú také stránky, sa volá, že priznania, hej,
napríklad na Instagrame máte nejakú stránku priznania, základná škola Levice, hej, číslo 5, alebo neviem, a tam sa zverejňujú nejaké bonzy na tých žiakov. Hej, že mám problém so svojou spolužiačkou, alebo čo, odmietla nejakého chlapca, tak on pošle do tej skupiny a tuto, neviem, Nováková z 9A, včera som ho videl, ako robí orálny sex Kováčovi z 9B. Je to tam zverejnené. To som videl viac takýchto skupín, hej, ktoré môžu mať čo, že 100 sledovateľov, hej, že to nie sú veľké skupiny, alebo, 100, hej, alebo stránky, ale všetci, kto to sledujú, tak vlastne sú nejak naviazaní na tú školu, takže vedia, kto je Nováková z 9A. Takže takto sa tí decká šikanujú. Alebo si zakladajú fejkové profily tých spolužiakov, že si založia fejkový profil, hej, spolužiaka s jeho menom, s jeho fotkou a cez ten fejkový profil potom niečo posielajú alebo niečo zverejňujú a podobne. Takže toto sa dá niečo robiť. Takže teraz, čo s tým, hej? Môžete skúšiť učiť tie decká, že keď uvidíte, ako hejtujú toho vášho spolužiaka, spolužiačku, tak sa môžete zastať. Toho spolužiaka v tej WhatsAppovej skupine napríklad. Toto nie je ľahké, samozrejme, aby sa ozvali. Ja im hovorím, že toto dokážu iba úplné sigmy. Tí z vás, ktorí pracujete s deckami, alebo máte decka, odporúčam slovo sigma používať. Toto iba sigma dokáže, možno niekoho motivujete, alebo nájdete lepší spôsob. Takže vravím, hej, môžu si to vyriešiť sami, alebo naopak, keď oni budú ticho, samozrejme, no, tak ten útočník neprestane. Prípadne je dobré, aby oni vedeli, kde sa môžu obrátiť, to znamená, že aby, keď už to vidia, aby to, a sami by si to nedokázali vyriešiť, aby to povedali rodičom, učiteľom, potom asi poznáte združenie IPčko, hej, tak oni vlastne nechávajú plagáty po školách. A ja keď som sa pýtal štátu, tak štát povedal, že treba kontaktovať aj policajtov, pretože kyberšikana môže naplňať skutkovú podstatu niekoľkých trestných činov a vôbec nebude hovoriť za policajtov, či to budú vyšetrovať. Však vieme, že ich dosť chýba, hej, že veľký nedostatok policajtov, že tí možno, ktorí by sa tomu mali venovať, už musia naháňať nejakých zlodejov po uliciach. Ale keby ste potrebovali niečo riešiť s políciou, lebo oficiálne štát hovorí, že pri kyberšikane máte kontaktovať policajtov. Že nie je vaša ako zodpovednosť vyhodnocovať, či je to trestný čin alebo nie. Vy to máte oznámiť a vybavené. Hlavne, ak ide o maloletú osobu. Takže keby ste to chceli riešiť s políciou, čo vravím, OFIKO, ten štát apeluje na tých ľudí, tak nemusíte ísť iba na nejaké obvodné oddelenie, ale existuje také pracovisko, ktoré sa volá informačná kancelária pre obete trestných činov, ktoré mal byť v každom krajskom meste, takže aj v Nitre by mala byť. A tam by vás mali nasmerovať, že povedzme ten podnet už skončí napríklad na nejakom špecializovanom útvare, ktorý sa venuje tej počítačovej kriminalite. Lebo vy keď to podáte na bežné obvodné oddelenie, tak oni tiež, hej, na toto nie sú školení. Oni sú školení na nejakých autičkárov možno. Takže keby ste potrebovali niečo riešiť s políciou, tak môžete, hej, do pasívnej pamäte informačná kancelária pre obete trestných činov. No. A teraz už iba, keby ste tomuto chceli viacej nejakých informácií, tak či už na našich stránkach Rozbieh internetu sa snažíme dávať presne o tomto nejaké články, rozhovory s psychiatrami, s psychológmi. Máme tam rôzne také i témy ako internetové porno a podobne. A zároveň my tam máme rozcestník na ďalšie stránky užitočné. Jo, takže ako keby neviem túto už chcem zdržovať, ale keby náhodou si k tomuto chceli viac informácií alebo ďalšie stránky, kde tomu nájdete nejaké informácie, čo pomôžete potom prípadne aj tým vašim švagrom, keby aspoň boli ochotní si prečítať nejaký dlhší text, viac než 4 odstavce, tak tam alebo na nejakých ďalších stránkach tomu nájdete. Takže zakončuje to tým, že k tomuto je už relatívne dosť materiálov, ktoré si vedia aj tí rodičia načítať. Hej, že nemusia ísť niekam do knižnice, tam ste k tomu nič nenašli, ale sú celkom zrozumiteľné materiály, teraz nehovorím iba o nás. A napríklad dávam do pozornosti, je taký podcast, volá sa, že digitálni rodičia, hej, ktorí vlastne robia tiež rodičia a vždy, keď je nejaká téma, napríklad nejaká nová sociálna sieť, tak oni si tam pozvú odborníka a majú k tomu vlastne podcast, čo by mali rodičia vedieť
o tej sociálnej siete alebo tej nejakej ďalšej hrozbe, o nejakých výzvach. Takže dáme do pozornosti ten projekt, že digitálni rodičia. Hej. Prípadne na sociálnych sieťach máte akože nejakých ľudí, ktorí sa venujú týmto témam. Ale vraj, tí švagrovci by si mohli aspoň vo vlastnom záujme, keď už nechcú nič čítať, tak si môžu aspoň vypočuť nejaký podcast, napríklad o tom TikToku. Hej. Keď budú, neviem čo, variť alebo upratovať a nech sa dajú do ucha, však je to asi chcú, aby to dieťa bolo v bezpečí. Jo? Takže vy nemusíte sami žiadnu osvetu šíriť, vy ich môžete iba nasmerovať. Dobre, teraz sa posuniem k TikToku, potom budú tie dezinformácie. Som vás nevaroval, že toho bude veľa. A to som v prvej tretine. Takže, ešte vám poviem jednu vec k tomuto. Pozitívnu. Skoro všade, kde som, na akékoľvek škole, nachádzam aj žiakov, ktorí o tomto veľa vedia. To znamená, že to nie je tak, že by všetky tie deti boli v tom dezorientované. Nie. Bežne nachádzam žiakov, v podstate skoro všade, fakt, kde som bol, mám žiakov, ktorí vedia vysvetliť, ako fungujú tie algoritmy, vedeli si tam dohľadať nejaké veci. Som bol minulé, to bolo si furt pleten Trstenu a Tvrdošín. Bežná základná škola na Hornej Orave a tiež mi tam siedmak hovorí, že a ja som sa spýtal chatu GPT, či mám byť na TikToku. Chat GPT mi to neodporúčil, tak som si to odinštaloval. Hej. Jo, i tak sa dá. Alebo tiež, hej, som stretol chlapca na strednej škole, ktorý mi ukazoval, ako on si vychoval TikTok, aby mu ukazoval videa na príjmačky. On išiel študovať biochémiu a vychoval si TikTok, aby mi ukazoval videa s chemickými syntézami. No, a teraz tá pointa. Keďže ja všade narážam na takých žiakov, to neviem, že to je väčšina, ale proste aspoň pár jednotlivcov tam je v tej triede, ktorí o tomto veľa vedia. Tak 100%, ak vy pôsobíte na nejakej škole, tak i na tej škole určite takíto zorientovaní žiaci budú. A moje odporúčanie, môžete ich skúsiť do toho zapojiť. Hej, že oni sami vám môžu, kľudne ich vyzvíte, ak ste učiteľ, alebo kľudne rodič, urobte si o tom referát, hej, na biológii, neviem, o dopamínoch, na informatike tiež sám môžeš ponúknuť sa, že vieš si urobiť niečo k tým algoritmom. Na jednom gymnáziu v Moldave nad Bodvou, tam som narazil na učiteľa, ktorý sa cieľene venuje tejto mediálnej výchove. A on sa raz rozprával s tými gymnazistkami o tých sexuálnych predátoroch a tiež sa ich pýtal na ich skúsenosti. Že či tiež im vypisujú nejakí cudzí chlapi, tak áno, ako tomu sa asi tie mladé ženy nevyhnú. No a on sa ich spýtal, či by boli v pohode o tom povedať aj verejne. A niektoré tie gymnazistky, že v pohode. Tak si urobili takú krátku prezentáciu, kde oni ukázali vlastne konkrétne správy, ktoré im chodia. A tam možno tak vyhviezdičkoval tam nejaké tie najtvrdšie veci. A on potom zobral tie gymnazistky a začal s pár gymnazistkami chodiť po základných školách. A tie gymnazistky 17-18 ročné odovzdávali tým 12-13 ročným žiačkám cez svoj vlastný príbeh, svojím jazykom, že pozrite sa, babi, tuto vidíte, že mi niekto písal, tuto vidíte, že mal falošnú fotku, tuto som robila chybu, že som ten profil nemala súkromný, takže si stiahol moje fotky, začal to niekde šíriť. A pre tie žiačky tej základnej školy toto mohlo byť presvedčivejšie a silnejšie, než keby som o to rozprával ja. Takže to je príklad toho, ako mohol učiteľ zapojiť ešte študentky do tej osvety a bol to oveľa silnejšie než nejaká teória. A čo hovoril ten učiteľ? Že aj pre tie gymnazistky to malo nejaký pozitívny efekt, že oni sa učia vystupovať pred ľuďmi, pripraviť si prezentáciu, zaujať tých ľudí, že rozvíjajú tzv. Soft skills. Takže to bolo doslova, že win, win, win. Takže moje odporúčanie, taký, že ako poznáte, tak zvážte, či ich tiež do toho nejak nezapojiť.
keď vy neviete nič o nejak sieti Twitch, Kik a Žiak tam je, skúsi o tom ty urobiť referát, krátky, čo to je a podobne. V slohu mi o tom môžeš napísať a tak ďalej. Jo? Takže odporúčam využívať tých zorientovaných žiakov. Dobre, k tomuto čokoľvek. Dobre, takže prejdem teraz k tým sociálnym sieťam ako tak, respektíve k TikToku. Nebudem zdržovať týmto, lebo to všetci poznáme, hej. Takže ten základ je, že keď vy pozeráte tie televízne noviny alebo čítate tie správy, ak ich čítate proste na tej webovej stránke a nie na Instagrame, tak to, čo vidíte, vytvárajú nejakí živí ľudia, nejakí novinári. A tí rozhodujú o tom, čo tam bude. Keď si to ten žiak alebo ten dospelý bere z tých sociálnych sietí, tak o tom rozhoduje algoritmus. A napríklad, ja všade tým žiakom dávam jednoduchú úlohu. Predstavte si, že som vaša susedka, ktorá je na Facebooku a toto v škole nemala. Skúste mi jednoducho vysvetliť, ako funguje ten algoritmus. Kto a podľa čoho rozhoduje o tom, čo ja tu uvidím? Skúste. Ako by ste to veľmi jednoducho vysvetlili, či už nejakej dáme alebo pánovi, ktorá to v škole nemala, alebo nejakému 12-ročnému dieťaťu. Ako funguje algoritmus? Skúste to veľmi zrozumiteľne jednoducho vysvetliť. Tak to skúsi. No. Napríklad. Takže, veľmi jednoducho by som to povedal, že pani, to si predstavte, to je nejaký, povedzme, robot, ktorý si všíma všetko to, čo vy tam robíte. Akúkoľvek vašu aktivitu on si všíma a podľa toho on vám to tam vyberá. To znamená, on si všíma, čo vyhľadávate, čo srdiečkujete, čo komentujete, čo pozerajú vaši kamaráti, to si tiež všíma, a kto sú vaši kamaráti, hej, lebo však asi ste si dávno všimli, že keď si každý deň píšete s nejakou kamarátkou a tá kamarátka si dá potom, hej, buď post na Facebooku alebo storku, tak vy ten jej post uvidíte medzi prvými. A keď tam máte nejakého dávneho spolužiaka niekde zo základky, s ktorým ste si už roky nepísali, tak možno jeho príspevok ani nevidíte. Hej, že on si tiež všíma, že s kým si píšeme a podobne. A tiež samozrejme si všíma, aký typ videa pozerá. Alebo pod akým typom príspevku my zostaneme. A teraz, aby ste chápali aj volebným výsledkom. Alebo niektorým billboardom. Príde nepripravená, povedzme, pani v tomto prípade, na ten Facebook. A tam jej vyskočia dve videá. Video o fotbale a video o pečení. Tak ona si začne pozerať skôr video o pečení a druhý deň uvidí video o pečení a nie o fotbal. To je jasné. A teraz si predstavte, že príde tretí deň a uvidí tam video o pečení a video o migrantoch. Že už tu budú migranti a miesto kostola bude mešita. Pani sa vystraší, pozrie si video o migrantoch a štvrtý deň už neuvidí pečenie, ale bude na tom feede vidieť migranti, mimovládky, dúhé pochody, medvede. A za pár týždňov si tá pani, a teraz bez srandy, bude mysleť, že toto sú hlavné problémy Slovenska. Úplne bez srandy. Že prečo nejaké strany majú na tých billboardoch? Nie, že to konečne urobíme so zdravotníctvom, alebo opravíme železnicu. Prečo tam majú, že zastavíme liberálov? Lebo o železnici, ani o tom zdravotníctve, ona tam nič nevidí na tom feede. Takže ona si podľa toho sa rozhoduje, hej, možno komu dá ten hlas, lebo kto rieši témy, ktoré ukazuje ten algoritmus. Takže prečo ľudia toto riešia? Dúhé pochody. Prečo si myslia, že hlavný problém Slovenska sú 3 záchody? Lebo toto vidia furt na tom Facebooku, tieto témy. A nevidia tam zdravotníctvo, korupciu. Hej. Alebo to, že vám tu už... Ja sa venujem trošku aj železniciam, tak myslím, že už niekoľko mesiacov tá trať, hej, tá oprava trate trvá. Že to tam... v júni to uzavreli, hej, a až niekedy v októbri tam poslali stroje, hej, pretože nemajú ľudí. Akože, no. Áno. Áno. Dostanem sa presne k tomu, že čo s tým.
základ je im to skúsiť, ak o tom majú záujem, jednoducho vysvetliť. A teraz prosím vás najdôležitejšie slovo, ktoré sa týka sociálnych sietí. Čím nás tie sociálne siete zarábajú? Čas. Presne tak. To kľúčové slovo je čas. Alebo screen time. Oni potrebujú, aby si tam bolo čo najdlhšie. Aj napríklad kvôli tým reklamám, lebo sme tam 10 minút, uvidíme 20 reklam. Sme tam hodinu, uvidíme 120 reklam. Takže to kľúčové slovo je čas. Oni sú naprogramované na to, aby nás tam čo najdlhšie udržali a v tom sa ešte viac dokonalujú. A keď máte na výber dva typy tém, pozitívne témy, pozitívny content, vysmiatí ľudia, mačičky, kvetinky, ľudia, ktorí sa k sebe pekne správajú, alebo negatívny content, hate, agresivita. Čo si myslíme, že čo nás tam asi viacej utrží? No? Hate. Bohužiaľ hate. A to nie sú moje, akože dojmy, to vypovedali, však možno vy poznáte film Social Dilemma, hej, ale proste aj predtým bývaní zamestnanci Facebooku presne hovoria, že i tá Meta má tie prieskumy, ktoré ukazujú, že ten hate a ten negatívny obsah nás dlhšie udrží. A preto to je ten problém, že tie algoritmy nám defaultne ponúkajú negatívny obsah. Je to nedávno, poľská posluchačka na takom peknom príklade ilustrovala, že ona nechce mať nič politické na tom Facebooku, ona sa venuje jachtingu. A išla do nejakých skupín pre jachtárov. A nemá tam politiku, ale za pár dní už tam mal námorné katastrofy. Hej. No. Lenže toto tam číha na tie deti. Hej. To znamená, že väčšina ľudí, tie deti tam nevidia toto. Hej. Že ak sa ľudia k sebe pekne správajú, alebo nejaké dôležité správy. Oni tam vidia hejt, agresivitu, bitky, tie konšpiračné teórie. Existujú tzv. Reaktívne videá, že napríklad sa dostaneš k téme mizogínia, nenávisť k ženám. Toto je spoľahlivý spôsob, ako vy môžete chytiť ten algoritmus. Napríklad, sú už nejakí v úvodzovkách influenceri, ktorí si iba nájdú profil nejakej ženy, alebo nejaké, povedzme, aktivistky, ktorá napríklad urobí video, som konkrétny príklad, čo som teraz videl. Nejaká aktivistka si urobila video, alebo neviem, či bola aktivistka, proste video, že ona by sa rozišla s partnerom, keby zabudol na Valentína. Jo, v pohode. Alebo na MDŽ, hej, zajtra bude. Aby sa nezabudli niektorí. No. A on si robil video, kde ukázal to jej, hej, začal sa tváriť, že ako môže niečo také tvrdiť a potom je tam po zvyšok toho videa strašne nakladal. Komentoval jej fotky, jej osobný život, alebo si niečo vymýšľal k osobnému životu. A toto jeho video, kde on iba hejtoval nejakú neznámú ženu, tam malo mnohonásobne viacej tých pozretí ako to pôvodné jej video. No a teraz si predstavte, že toto tam defaultne vidia aj tie decká. Alebo sledujú tzv. Fighty na tom TikToku, alebo na tom Twitchi nie, ten ešte je regulovaný. Fighty v zmysle, že nejakí dvaja streamery, lebo dnes už nemáte iba influencerov, hej, youtuberov, tiktokerov, už máte aj streamerov. Si točia iba živé video o tom, ako na seba nadávajú, ako sa navzájom hejtujú. Je, že 2-3 hodiny oni si iba nadávajú. A to pozerajú tí ľudia, tí deti, že to komentujú, že v tých komentároch častokrát je ešte väčšia agresivita. No a keď 3 hodiny pozeráte nejaké najsprostejšie nadávky a urážky, tak asi nebudete úplne pozitívne naladení. Jo? A zase je to o tom, že vlastne to defaultne im ponúka algoritmus, ten negatívny obsah. Tak, čo s tým? Je dobré o tom takto možno rozprávať, alebo iným spôsobom. A ešte ukážem jeden príklad. Tuto sú 2 príklady videí o covide. Tuto je skutočný lekár, ktorý skutočne liečí pacientov na skutočnom oddelení ARO a hovorí, že ten covid to fakt nebola chrypočka. Že tí ľudia fakt boli predtým zdraví, dostali covid a začali niektorí umierať z toho covidu, a nie, že s covidom. Tuto je pani, vy neviete, kto to je, čo to je, pani vyťahne mobil a povie, že covid neexistuje. To si vymysleli, neviem, Američania. Alebo takto. Američania sú teraz dobrí, tak Ukrajinci si to vymysleli.
No a pointa je čo? Že táto pani vyhráva na tých sociálnych sieťach. Ona tam vyhráva kvôli algoritmu. Lebo keď nám algoritmus ukáže tohto lekára, to je nuda. To je nuda. To všetci preskrolujú. Tam nestravia žiadny čas. Ukáže im pani, ktorá začne tým, že povie: a teraz vám prezradím tajomstvo, ktoré vám médiá nepovedia. Začnete to pozerať, algoritmus to všimne. Aha, milý zlatý, ty pozeráš takéto blbiny? Dobre. Ja ti budem ukazovať takéto videá. A tu pani ukážem tvojim kamarátom. A môžete sa so mnou staviť, ale ja som si skoro istý, že dnes väčšina Slovákov, keď vidí na sociálnych sieťach niečo k téme vakcíny, oni tam nevidia takéto videá. Oni tam vidia takéto videá. Lebo zase im nikto nevysvetlí, ako funguje algoritmus. Že on ti ukáže akúkoľvek blbinu, keď vidíš, že budeš pozerať, že budeš pri nej tráviť čas. Celkovo. Ak poznáte, ak máte príbuzných kamarátov, susedov, ktorí vám budú hovoriť také tie blbosti, že COVID neexistuje, klimatická kríza neexistuje, no odkiaľ to majú? To z nejaké knižky čítali? Poviem, odkiaľ to majú. Ja to řeknu naprosto přesne. Odkiaľ toto majú? Príde nepripravený dospelý človek kľudne na YouTube. A tam mu vyskočí video, že to ste nevedeli, že pyramídy boli postavené mimozemšťanmi. Fakt? To som sa v dejepise neučil. Začnem to pozerať. Algoritmus si všimne, aha, ty tráviš čas po takýmito blbostiami, dobre. A mu tam hodí ďalšie video. A ľudia nikdy neprestali na mesiaci. Wow. A dvojičky v Amerike si zhodili sami. Wow. A klimatická kríza neexistuje. A COVID neexistuje. Keď som písal tú knižku, najpozeranejšie video k slovenskej histórii bolo video Utajená história Slovanov. Že Slovania kolonizovali celý svet, vynašli písmo skôr ako Sumeri, akurát potom nejakí zlí historici to zatajujú. No. Takže odtiaľ toto majú, lebo nikto nevysvetlil, že ich iba volí ten algoritmus. A on si bude myslieť, že celý svet je zmanipulovaný, až mu to konečne niekto odhalí na tom YouTube. Zase, nepripravený na sociálne siete, furt dokola. Čak robia, nech sa páči, no. Vejte sa, oveľa jednoduchšie je, keby som tu ja šiel konšpirácie. Hej? Áno, vy by ste to neboli, ale boli by tu iní a bolo to plnšie, oveľa plnšie by tu bolo. Hej? Kebyže je prednáška Utajená história Slovanov, alebo čo vám nepovedia o Zelenskom. A podobne. No a teraz konečne prechádzam k tomu, čo s tým, že znovu, tí ľudia to majú odtiaľto. Ak existuje cesta, skúste im tiež ten algoritmus vychovať, alebo ich to naučiť. To je jednoduchá vec. Zase, ja nehovorím, že rozumná debata s každým, ale kebyže na nejakej rodinnej oslave na mňa vyskočí nejaký strýko, neviem čo, a Zelenský je feťák a toto, svet ovláda 7 rodín a podobne, tak a je s tým ešte rozumná reč, tak ja budem vychádzať z toho, že to budem mať z toho Facebooku napríklad. A ja by som netrávil tú debatu tým, že mu to budem vyvracať. Môžete, že potom ukážem aj teda, keď už tak ako na ňo, ale ja by som tú debatu mestal do tohto. By som si napríklad pozrel, čo on má lajknuté a v akých je skupinách. Lebo tomu vytvára ten feed. Ak existuje cesta, ak už máte chuť sa s ním rozprávať, tak investujte ten čas do tohto. Skúste ho dokopať, uprosiť, aby si on možno odlajkoval niečo, možno lajkoval niečo navyše. Však keď vám bude hovoriť, že pravda je uprostred, tak si lajkne tú druhú stranu. Aby možno vystúpil z nejakých skupín a prípadne išiel do nejakých iných skupín, a kľudne neutrálnych. Hej. Keď je to, neviem, rybár, nech ide do rybárskych. Keď je to modelár, nech tam má follownuté nejaké skupiny, kde si vymieňajú modely alebo nejaké staré fotky, čokoľvek, aby tam mal povedzme čo najviac apolitického obsahu. Keď toto neurobíte, tak s ním nepohnete možno. Lebo vy sa s ním môžete pohádať. A sa vám to možno už aj stalo, že sa pohádali s niekým, možno dokonca on to uznal.
Lenže skončila debata, on si pustil Facebook a zase videl to isté. A kým si sa vy s ním stretli za mesiac, tak on tam videl kopec blbostí. Takže vrajím, ak existuje cesta, musíte mu zmeniť toto, alebo mu ukázať, radiť mu, hej, že ako ty sám si to môžeš trošku manažovať. Takže vrajím, venujte pozornosť tomuto feedu. A prípadne ten feed mu môžete upraviť aj na diaľku, že keď vy sami, a to je ďalšia podstatná vec, čo odporúčam, ste aktívni na tých sieťach. To znamená, vy nemusíte sa s ním hádať. Vy si môžete iba sami niečo zazdieľať a vtedy to môže vidieť aj váš kamarát. To znamená, že on vďaka vám uvidí niečo iné, keď vy ste na tých sieťach aktívni. Mi hovorila jedna tiež diváčka, že ona má jednu kamarátku, na ktorej záleží a teda je trošku v inej bubline a ona jej občas napíše správu, len tak, že ako sa máš, aj keď ju to možno vtedy nezaujíma, ale iba preto, aby ten algoritmus videl, že my si píšeme. A potom si niečo ona zazdieľa, akože pre seba, ale ona vie, že to vidie aj tá kamarátka. Jo? Takže vrajím, čo môžete robiť, toto ich naučiť, alebo sami tam byť aktívni. To znamená nie, že vy sa budete hádať v tej správe, ale kľudne vy sami tam niečo budete zdieľať, aby tam on vďaka vám videl aj to, čo tam dnes nevidí. K tomuto posledná vec, potom sa zastavujem, či nebudú otázky. Mnoho ľudí na tých sociálnych sieťach iba pasívne tie veci sleduje. To znamená, nenechajte sa otráviť tým, že povedzme, máte málo lajkov. To neznamená, že ľudia to nevidia. Oni to vidia, tí vaši kamaráti, akorát oni vám nedajú spätnú väzbu. Ale môžu to vidieť i bez toho, aby vám to komentovali. A povedal si, konkrétny anekdotický príbeh mi hovoril jeden chlapec, 30-ročný z Prievidze, že on takto tam bežne zdieľa nejaké veci politické a potom pred voľbami, tými parlamentnými, ho oslovilo pár jeho kamarátov alebo bývalých spolužiakov, že koho by on im poradil, aby volili. Bo veľa ľudí fakt, oni nesledujú tú politiku. Oni tiež sa rozhodujú podľa toho, koho volia ich rodičia a keď oni videli, že vlastne tento, Mário, sa venuje politike, tak si nechali poradiť. A vedeli to iba vďaka tomu, že videli furt, že on tam niečo zdieľa k tej politike. Takže vravím, ak máte na to čas a energiu, tak buďte tam aktívni a sami niečo zdieľajte občas. Kľudne raz za mesiac. Nemusíte sami nič písať, stačí iba zdieľať, že vy sami followujete si stránky médií alebo kohokoľvek a občas niečo prezdieľate. A k tomuto posledný tip, keď budete niečo zdieľať, tak vždy tam napíšte aj komentár. Aby tam bol i nejaký váš, kľudne jedna veta, lebo vtedy to ako viac si zasvíti na tom algoritme, alebo tam na tom feede, než keď vy iba prezdieľate nejaký link. Hej, že dajte k tomu aj nejaký vlastný komentár. Hej, že zdieľať ako. A mimochodom ešte posledné k tomuto, ale niekedy ťažké byť k tým ľuďom akože milý, keď vidím, že obhajuje Putina, ale keď vidíte, že to ešte nie je beznadený prípad, je niekedy dobré im niečo napísať aj pozitívne, že keď on tam dá, ja neviem, fotku Hauka alebo vnúčky, tak normálne napísať mu akože správu, že máš peknú vnúčku, hej, rastieti a podobne, že vtedy on k nám necíti taký odpor. Že vtedy aj potom ten váš príspevok, ktorým bude vyvracať tej konšpirácie, možno nebude brať tak osobne, keď budeš v pamäti, že zase pred týždňom mi ona pochválila toho Hauka alebo tú vnúčku. Jo? Takže ako keby je dobre tým ľuďom, na ktorom záleží, a trošku niečo pozitívne občas napísať. Tak, k tomuto otázky čokoľvek. Prosím. My sa tu bavíme o tom, čo môžeme my na tej občianskej Áno. robiť. Ja sa zaujímam aj rozmýšľam nad tým, čo môžeme robiť na tej spoločenskej úrovni. Čo si o tom myslíte a či sa vôbec niečo deje na tej úrovni? No. Mám na mysli konkrétne možno na tej európskej úrovni zákonmi začať regulovať. Hej, poďte sa. To by sme to mohli fakt dlho. Je nejaký Digital Service Act, ktorý rieši nejakú zodpovednosť sociálnych sietí, ale nie za dezinformácia, skôr za to, aby netolerovali kriminalitu. Ale vravím, nečakajte, že toto vyrieši Európska únia. Nečakajte to. Hej. Toto, niektoré štáty, ako Nemecko, si povedali, že oni to budú riešiť proaktívne, ale proste Európska únia toto riešiť nebude v najbližšej dekáde. Proste nespoliehame sa na to. Hej. A nespoliehame sa aj na tento štát, že toto vyrieši. Nie, jediný, kto s tým môže niečo robiť, sme my. Dobre. Ešte prosím vás, potrebujem k tomu TikToku.
Lebo to je fakt dôležité. Teraz prosím vás, ak špeciálne komunikujete s deckami, tak v čom je rozdiel medzi TikTokom a tými ostatnými sieťami? TikTok je primárne o videách. Na tom Facebooku však vieme, tam sú rôzne typy príspevkov, statusy, fotky, články a tak ďalej. Instagram, keď prišiel, pôvodne ste na Instagrame mali iba fotky a storky. Tie krátke videá tam predtým neboli, tie sú tam nejaké 4 roky. Dnes už máte krátke videá aj na Facebooku, máte ich aj na YouTube. Akorát sa volajú, že Shorts. A prišli s TikTokom. Mimochodom, keby sa vám náhodou k niečomu hodili tieto moje slajdy, tak ja som to nahral do toho počítača, keby sa k tomu chceli ešte vrátiť, alebo však je to asi to aj uložíte, nie? Z toho streamu. Takže, tak. A teraz, dôležitá otázka. Sa pýtam tých žiakov. Prečo vy na tom TikToku nevidíte napríklad statusy alebo články? Prečo tam vidia krátke videá? Alebo? Ako? No a prečo? Prečo zrovna? Však... Napríklad ten Facebook, však dobré, ale tak ten Facebook dlhé roky žil aj bez tých videí. Malo dynamické? A toto je dôležité. Toto je dôležité. Im sa nechce čítať. Čítať je namáhavé pre niektorých. A keď to bude natvrdo, krátke video si pozrie aj úplný blb. Aj úplný blb dokáže robiť toto. Šup, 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 šup. Pozrie si krátke video. A odpoveď na otázku, že prečo v tomto prípade americké siete napodobňujú čínsku a nie naopak. Teraz Číňania kopírovali Američanov, teraz to naopak. Američania Číňanov. Tá odpoveď je tu. Toto vidia Zuckerberg. To je vlastne štatistika priemerného času, ktorý trávia ľudia na jednotlivých sieťach. A teraz ten paradox. Najviac ľudí je stále na Facebooku. A TikTok je až za Instagramom. Napriek tomu tie siete napodobňujú TikTok. Pretože kľúčový nie je počet užívateľov, ale ten čas, ktorý tam trávia. A aj Zuckerberg vidí, že ak je niekto na TikToku, tak tam väčšinou trávi viac času než u ňoho a preto on prispôsobuje tie svoje sociálne siete podľa TikToku. A teraz prosím vás, toto veľmi odporúčam urobiť tým žiakom. Všade, kde som, im dávam túto úlohu. Zoberte si mobil cez prestávku a pozrite si, koľko času tam máte. Koľko času v tom nastavení nájdete, aký tam máte ten čas pri obrazovke. Mnoho deciek to má v pohode. Tam má desiatky minút denne, budíš. Sú aj žiaci, ktorí tam majú nejaké notifikácie, aby tam neboli dlho. A sú aj žiaci, ktorí sa spýtajú, čo je tu GPT a už tam nie sú. No, lenže ja som zažil opačné príbehy. A skoro všade, kde som, nájdem minimálne jednotlivcov, ktorí tam majú 4 hodiny, ale cez pracovný deň. Bola nedeľa, opakovane som videl 5 hodín, 6 hodín, 7 hodín, 8 hodín, 10 hodín som už videl. Potom som bol na jednej základke pri Piešťanoch. Tam som videl toto, u jednej 9-tačky. Toto som ešte nevidel. To musíš poslať. 80 hodín za týždeň, alebo inak v priemere 11 hodín denne. Má otvorený iba TikTok. To nie je, že mobil, to je iba TikTok. Ja neviem, že celú dobu to pozerá, ale proste má minimálne 11 hodín denne otvorený ten TikTok. A teraz prosím vás tá pointa. Tuto vyrastá generácia, z ktorej časť hodiny denne robí len toto. Šup, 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 šup. Hodiny denne. A čo vyrastie zo žiaka, ktorý hodiny denne si pozrie iba krátke videá? My nevieme, lebo to sme to ešte nemali. My nevieme. Áno, to je dobrá otázka, že aké videá. Presne, že aké videá tam pozerá. Keby tam pozerá videá z chémie, nepoviem ani popel. Takže tam väčšinou vidia iné videá.
A český vládny zmocnenec Otakar Foltyn doslova hovorí, že ten TikTok prispieva k debilizácii. Hodiny denne robia toto a nepoužívajú mozog. Nerozvíjajú tie kognitívne schopnosti. Nevedia sa sústrediť, neudržia pozornosť. Však to nie je, že 7 hodín v kuse. To sa nazbiera. Poznáme to aj dospelí. Človek sa zobudí a prvé čo? Mobil. Pri raňajkách, cestou do školy, na záchode. Na tých základkách, a ja to podporujem, musia mať tie mobily v nejakých skrinkách. Na strednej nie. A keď sú na tých stredných, a teraz neviem, zase, jak si apokalyptiky, ja neviem, že všade to je akože hrúza, ale bol som na stredných školách, kde naozaj to nebol pekný pohľad. Tam zazvoní na prestávku a mnohí tí žiaci sa už medzi sebou ani nerozprávajú. Ťaháky si nepíšu, karty si nehrajú, nenaháňajú sa i cez tú prestávku, mnohí z nich sami v mobile. A fakt to nie je pekný pohľad. Cestou zo školy, to isté. Potom sa majú učiť, majú niečo si prečítať, niečo vypočítať, niečo vyrobiť. Otvoria knihu, začnú čítať, majú vedľa seba mobil, ani nevedia ako, po 3 minútach prestanú čítať, zoberú mobil, stojí ďalšiu hodinu. A večer to isté. A tak sa vám nazbiera tých 7 hodín. A potom sa príde nejaká mamina sťažovať učiteľke, že prečo vy ste dali mojej dcere gulu do slovenčiny, však ona sa celý večer učila. A učiteľka sa spýta, a mala pri sebe mobil? Neviem, možno mala. No tak sa neučila. Mala otvorenú knihu a robila toto. Aby bolo jasné, to nie je chyba tých deciek. Tá technológia je tak brutálna, že každý nás to pozná, hej. Aj nevieme, ako mimovoľne tam ideme a nevieme sa o to odlepiť. Každému z nás sa to prispôsobuje na mieru. A čo potom tie decká, ktoré ešte nemajú tie kognitívne schopnosti. A toto by mali teda vedieť aj tí vaši švagrovci. Takže čo s tým, nech začnú aspoň tým, že nechajú tomu dieťaťu, alebo nech sami skontrolujú čas, koľko času tam trávi. A ideálne, keby si sám ten žiak dal otázku, či naozaj chce hodiny denne robiť toto. Ideálne, aby sám ten žiak si povedal, že fakt sa dá ten život tráviť aj inak. A mimochodom, hovorím tým učiteľom, že keď máte rodičov, ktorí naopak sú v tom zorientovaní, tak povzbudzujte aj tých rodičov, aby oni sami toto odovzdávali kamarátom, ktorí tiež majú tie decká na tých sociálnych sieťach, možno nie sú v tom tak zorientovaní. Takže presne, keď vy viete o tých rodičovských zámkoch, tiež to pri nejakom pive, alebo neviem, fotbale môžete povedať nejakým kamarátom, pokiaľ tiež tam majú deti na sociálnych sieťach. Takže kľudne rodičia toto môžu odovzdávať, alebo si môžu poprosiť učiteľa, že na rodičku si o tom niečo urobí, nejakú krátku prezentáciu, však to bude zaujímať všetkých rodičov. Všetci tí rodičia, ktorí majú deti od 12 rokov vyššie, už majú deti na sociálnych sieťach, alebo väčšina z nich. Jo? Takže pozbudzujem vás, tiež toto zdávajte, prosím. Akože, teraz budeme mať tlmočiť, čo hovoria tí psychológovia. Úplne ideálne, keby ste neprešvihli ako rodič ten moment, keď to dieťa ide na tú sociálnu sieť. Čo je bežne vrejme, už na tom prvom stupni. A vtedy ideálne, aby ono bolo zvyknuté, že tak ako sa bavíme o tom, čo bolo v škole, tak sa bavíme o tých sociálnych sieťach. Hej, že úplne spontánne my sa o tom rozprávame, čo tam pozeráš a keby sa tam niečo dialo, tak som tu pre teba. Hej, takže ideálne, aby ono bolo zvyknuté, že sa normálne bavíte, lebo tuto oni trávia viac času než v škole niektorí. Hej. Takže tí rodičia, mnohí z nich žijú stále v tom offline svete, že oni sa ich pýtajú, tí decka furt len, a čo v škole, a čo na tréningu. A nepýtajú sa, koho pozeráš na YouTube, nie je tam niečo aj pre mňa zaujímavé, a čo sa ti na tom páči, však niečo, a kľudne, akože, však kľudne inšpiruj ma, alebo kľudne, ja ti poviem, kto je môj YouTuber, a ty mi povieš, kto je tvoj YouTuber, alebo TikToker. Hej, takže ideálne, keby ono bolo zvyknuté, že sa bežne bavíte o tom svete tých sociálnych sietí. A v tejto dieťa by snáď za vám prišlo aj samé, keby sa niečo už dialo. Alebo sa potom deje presný opak, že rodič 16-ročného dieťaťa, alebo to už mladého človeka si niekde vypočuje niečo o TikToku, otvoria sa mu oči, on príde domov a počúva, ty si tiež na tom TikToku? A čo tam robíš? Tak tu 16 už asi neskôr, no.
A teda prosím vás, tiež počítajte s tým, že tie decka sú vynaliezavé, hej, že bežne oni majú čo len 2 profily. Jeden verejný pre rodičov a potom majú súkromný, hej, pod úplne iným menom a fotkou, hej, kde neviete, čo oni zdieľajú, takže ako keby... No? Lebo väčšinu času sa tie deti sledujú cez tie profily. Napríklad. Keď je jeden, že taký súkromný a jeden verejný. A pri najhoršom sa to dá skontrolovať, keď už vyslovene si zoberie ten mobil, otvorí aplikácia. Jasné. Tak. Dobre, takže určite odporúčam začať tým, aspoň to ten sám žiak skontroluje, koľko sa tam trávi. A prosím vás, čas je prvý problém. Druhý problém je obsah. Koľký z vás poznáte tohto gentlemana? Dobre. Áno, volá sa, že Andrew Tate. Empiricky overené od Bratislavy po cirkevnú školu v Sníne, kde som teda akože, mal tiež potešenie byť. Veľká časť triedy vedela, kto to je. Je to chlap, ktorý uráža ženy, ale zároveň motivuje chlapcov, ako na sebe makať, takže oni ho budú obhajovať tým, že on hovorí užitočné veci. A teraz prosím vás, ako o neho prišli, znovu na TikToku. Dnes veľký problém na školách je popri tých ďalších veciach, ako kyberšikana a tie ďalšie veci, tá mizogínia. A teraz zdôrazňujem slovo niektorí. Niektorí chlapci sa hulvácky správajú k dievčatám. Hej? Učiteľ mi hovorí konkrétne príbehy, že tam do nich hustia sa také tie, že do kuchyne patríš a stejne iba za peniaze, alebo neviem, na jednej základke mi hovorí, že oni sa pýtali spolužiačiek, že koľko vážia. A keď im povedali tí dievčiny, neviem, čiže 51, tak im tí chlapci hovorili, že máš vážiť 50, hej, inak si odpísaná. Jak teraz bol ten tragický prípad v tej spišskej Starej Vsi. Hej, kde ten 18-ročný študent pobodal vlastne 2 spolužiačky a učiteľku, z ktorých teda dve to neprežili. On tiež bol totál proste agresívny človek tým ženám alebo dievčatám, ale čo sa teda možno moc nevie, on to bolo o ňom známe. A časť jeho spolužiakov mu fandili, alebo s tým boli OK. Že to nebolo také, že ostatní chlapci by mu hovorili, že ty si grobian. Nie. Oni s tým boli OK, jeho spolužiaci. Proste, to je proste akože pomerne rozšírená táto mizogínia na tých školách. A teraz, niektorí to majú z rodiny, niektorí to majú z TikToku. Konkrétny príbeh. Tento pokus náš je starý skoro 3 roky. My sme požiadali stredoškoláka, aby si založil TikTok. Aby tam nič nefollowoval. Ja by sa normálne správal, akože 18-ročný chlapec, podľa svojich záujmov, baví ťa fotbal, pozeraj fotbal, baví ťa, neviem, drahé auta. V podstate, on to tak, že keď začnete vy pozerať šport, tak onedlho už vám ten algoritmus začne ponúkať presne toto. A to isté sa presne stalo tomu nášmu stredoškolákovi. Hodinu potom, ako prišiel na TikTok, už videl toto konkrétne. Krátke videá s tým Andrew Tateom a s ďalšími Čechmi a Slovákmi, ktorí ho napodobňujú. Lebo toto už pochopili mnohí. Že vy dnes už nemusíte fakt nič užitočné vedieť. Vy nemusíte byť žiaden športovec úspešný. Žiaden spevák, ani žiadna hviezda reality show. Dokonca, viete, ešte ako boli tí prví youtuberi, ten Gogo, tak on sa musel aspoň namazať nutelou, hej, aby mal nejaký virál. Dnes vám stačí točiť si krátke videá, kde nadávate na ženy. Asi celebrita. Vás roznáša algoritmus. Poznáte niekoho z týchto? A vidíte, tak pozdravujem vášho rodáka. Takto. Toto nie je akože špeciálne o ňom, ale on sa váže féro. A teraz, jak nás pozerá, tak hej, v pohode. To je chlapec, ktorý si začal točiť videá, kde hral počítačové hry. Tomu moc nefrčalo. Takže začal si točiť iné videá, kde dáva chlapcom rady, ako sa majú správať k dievčatám. Napríklad, tento náš študent, on netušil, kto to je.
V živote ho nevidel, nepoznal ho. A naraz proste mu vyskočil v mobile, ako mu radí nejaký Fero, že keď budeš mať priateľku a tá priateľka by sa bez tvojho dovolenia s niekým stretla, tak ju pošli do P, lebo on ju bude chcieť iba oje. Také jednoduché video, hej, na minútku. Taký názor. Pre mňa názor z prvej krčmy. A toto konkrétne video, mi to poslal ten študent, že to je zaujímavé, to malo, že 500 000 pozretí. To je slušné. Na video v slovenčine 500 000 to je virál. A tá pointa. Absolútna väčšina tých chlapcov si ho nikdy nemusela follownúť. A to je ďalšia podstatná vec, ktorú je treba si uvedomiť ohľadom tých algoritmov. Že oni už fungujú inak, než fungovali pred pár rokmi. Lebo ten TikTok vlastne príjmel aj tie ostatné siete fungovať podľa toho, ako funguje TikTok. A teraz aj Instagram funguje. Hej, do značnej miery podľa toho, ako funguje TikTok. Čo to znamená? Ešte pred pár rokmi to fungovalo takto oldschoolovo. Že všetky príspevky, ktoré my sme tam na tom feede videli, to boli iba príspevky, ktoré zdieľali naši kamaráti, alebo stránky, ktoré my sme si lajkli. A medzi to hádzal ten algoritmus nejaké sponzorované odkazy. Dnes už to funguje inak, a to si predpokladám už všimli. To už tak funguje niekoľko rokov. Príklad z môjho Instagramu. Keď boli v Lani majstrovstvá Európy, vyhrali sme ten prvý zápas, tak som si tiež scrolloval automobil a mi to vyskočilo, že sme vyhrali zo stránky, tak áno, robím denníku N, tak toto mám follownuté. Pozrel som si fotbal, 3 sekundy som tam strávil a hneď pod tým mi hodil algoritmus, video, tiež o fotbale. A pozerám však túto stránku, ja som si nikdy nefollowoval. A to si predpokladám všimli, i na tom Facebooku, i na tom Instagrame, že špeciálne tie Reelská častokrát máte zo stránok, ktoré vy nemáte označené, že chcete sledovať. To už hádže sa vám ten algoritmus. A toto prišlo s TikTokom. Väčšinu tých videí, ktoré tam tí žiaci vidia, väčšina tých videí pochádza z účtov, ktoré oni si nikdy nefollowli. Takže tá pointa je, že tí chlapci si nikdy nemuseli follownúť ani tohto, ani tohto, ani tohto, a stejne ich vidia v tom mobile. Stejne tam vidia drsňákov, ktorým hovoria, že ženy stejne iba za peniaze a ty si ten král, ktorého majú počúvať. Nikdy si ich nemuseli follownúť a stejne ich tam vidia. No. A teraz si predstavte, že toto vidí chlapec od 12 rokov a má pocit, že to je normálne. Tak, prosím. Uh-huh. A som chcela ešte dopovedať, že na Instagrame komentáre pod tým istým videom mužom a ženám iné zobrazuje tie na vrchu s úplne iným obsahom komentáre pod videom. Ženy, keď je to video nejako o žene, čo doma pracovala, tak žene zobrazuje komentáre také, že mal by jej muž viacej pomáhať, alebo že teda Áno. A mužovi pod tým videom tie hlavné komentáre zobrazujú také, že žena patrí do kuchyne a čo vysvetľuje, prečo si otvára ústa. Jednoducho úplne iné. Tak toto som si ja nevšimol, že by to tak už bolo, že by naozaj pod tým istým príspevkom dva ľudia videli dva rôzne komentáre. To som si nevšimol, že by tak to bolo, hej? Presne tak, lebo prečo to algoritmus ukazuje? Lebo tí chlapci pozerajú. Lebo tam trávia čas. Takže keď začne pozerať jedného, tak im bude ukazovať ďalších. Mimochodom, dnes už to je tak, že niektorí majú toho tejta dokonca na table, maturitnom, hej. Niektorí ho majú na tričkách a podobne. Že naozaj to je hviezda nielen slovenských chlapcov. To je chlapčenský TikTok. Dievčatá, tam sa vidia niečo iné. Čo môžu vidieť dievčatá? Mladúčké tiktokerky, ktoré im budú hovoriť, že aké mali rande, že aké super urobiť si vylepšenia. Mimochodom, keď sa spýtate na bežnej základnej škole, čo to je OnlyFans, tak budú vedieť. Preto zase niektoré dievčatá sú pozbudzované zase na sociálnych sieťach, že to je super na tom OnlyFans, tam si vyfotíš nohu a hneď ti nejaký chlap pošle 100 eur. Vyfotíš si viacej, pošle ti 1000 eur. Jo? A potom niektoré tí dievčatá, áno, oni budú hovoriť, že ja chcem ísť na to OnlyFans. A potom budú akože potvrdzovať zase, hej, presudky tých chlapcov.
Takže zase, akože, že aj tie dievčatá sú tam vystavené, alebo napríklad im tam vyskočí tiktokerka, ktorá im bude hovoriť, že netreba veľa jesť, pretože jej stačí na deň nejaký Starbucks za nejaké výživové doplnky a z toho vyžije, hej, bez problémov celý deň. No, takže dievčatá to tiež budú napodobňovať. Teraz v Prešove mi hovorili, že mali na škole žiačky, ktoré začali jesť vatu, lebo si niekde vypočuli alebo prečítali, skôr vypočuli asi, že potom nebudú priberať, keď pojedia vatu. Oni tam vidia, že skýba nejaký ideál, tak sa som podobať a potom aj tí chlapci ako v úzokách vyžadujú ten ideál, ktorý tam vidia. Hej. Dobre, čo s týmto všetkým, hej? Aby som stihol ešte tie dezinformácie. Vrátim sa k tomu, že čo je základom toho. Keď už tam si, tak tam aspoň to využívaj rozumne. Čo to znamená rozumne? Zase. Toto iba úplná sigma dokáže. Aspoň jeden večer do týždňa skúsi ten mobil nechať v kuchyni. Keď si chceš dávať nejaké výzvy, tak skús dať túto výzvu. Toto je mega ťažké. Toto možno nikto z tvojej triedy ešte nevyskúšal, že jeden večer do týždňa nechať mobil v kuchyni. Napríklad. Ideálne. Alebo to aspoň nečum pred spaním. Takže keď už tam si, tak prosím ťa, buď tam rozumnú dobu a aspoň do toho nečum pred spaním. Vo vlastnom záujme. Hej. Potom, tí mladšie decká, nech si vypnú notifikácie, tie staršie to väčšinou majú, lebo že zase sú tam hodiny, potom sa odhlásia konečne a naraz iba stačí, že im niekto ostrediečkuje fotku a tá sociálna sieť je taká ochotná, že im to ešte pošle do mobilu. Poď sa pozrieť, máš tam niečo nové. A čo robí človek, keď vidí tú jednotku? Z toho sa vráti. Toto je geniálne. To fakt, mega chytrí ľudia toto vymysleli. No. Takže, neviem, skúste si vypnúť tie notifikácie, hej, že či to nepomôže. Prípadne si nastavte, že dobre, tak nech ma to pípne, iba povedzme, keď vám niekto napíše, ale nie za každé srdiečko. Takže tip číslo 2, nech si vypnú notifikácia, tip číslo 3 k tomuto, to isté, čo pri tom Facebooku. Nech si skúsia vychovať ten algoritmus. Nech sami sú tam proaktívni tí žiaci, ukáže mi nejakú blbinu, neviem, kto to je, dám si ho nabok a sám si follownem niečo užitočné. A pri tým učiteľom, tak im to dajte ako úlohu. Neviem, na zemepise nájdi mi tam nejaké geografické profily. Prejme ako ten študent, zase chce študovať biochémiu, tak si tam našiel stránky, ktoré sa venujú chemickým syntézam. Takže takto, nechcem povedať, že celý ten TikTok je žumpa. Tam sú aj nejaké užitočné videá, nejaké tipy na záhradu a podobne, ale väčšina žiakov tam vidí iba tú žumpu. Takže aby tam niečo užitočné, musia sami využívať to tlačidlo follow a vysielať signál algoritmu, aké typy videí mi má ukazovať. A to isté chlapci mizogíni, keď tam frčíte na tom tejtovi, tak sa tam followujete tiež nejakú druhú stranu. Ženy, ktoré napríklad hovoria opak toho. Nemusíte súhlasiť s nimi, ale uvidíte aj iný názor. Jo? Takže toto je ten cieľ. Keď už tam si, tak tam followuje niečo užitočné a prípadne aj nejaký opačný názor. A to isté vravím na tých ďalších sociálnych sieťach. Keď som napríklad na zdravotnej škole, tak im hovorím, ste na Instagrame, alebo keď chcete študovať medicínu, tak si tam followujte lekárov, ktorí tam hovoria o svojej robote. Som na stavebnej škole, followujte tam architektov, stavebných dizajnérov, podnikateľov alebo trénerov, ľudí, ktorí sa venujú AI. To je ten cieľ, že keď už tam si, tak sa tam prosím ťa followne niečo užitočné, že aby si tam aspoň počas tých hodín videla aj niečo napríklad do školy alebo do života. A teraz už má Instagram novú funkciu, že vám ukáže, ktoré príspevky alebo teda ktoré účty vám najčastejšie zobrazuje na tej základnej. Áno. A ktoré najmenej. A to je celkom fajn. Ja som zistila, že dosť pomáha, keď každý mesiac povedzme sa pozriem, ktoré mám, že najmenej reagujem na tie príspevky, najmenej lajkujem, najmenej sa zobrazujú, vyslovene dávam preč follow. Je to úplne zbytočné, všetko sa to potom prečistí. Super. A možno aj ako rodičia, kedy vyslovene len pozrieť, že ktoré sa najmenej zobrazujú. No presne, toto by som vám špeciálne odporúčal. Urobte si z toho screenshoty, čo ste tam videli predtým, čo tam vidíte teraz, ale toto presne ukážte tým žiakom, hej, že jak sa dá ten TikTok využiť aj niečomu zmysluplnému. Tak, ešte v posledných 15 minútach téma hoax a dezinformácia, ak teda ešte vládzete niektorí. Hej.
Keď som napríklad na katedrách psychológie, im hovorím, že vy ako psychológovia budúci, vy máte výborný background pochopiť dezinformácie a hoaxy, lebo toto ide mnoho cez psychológiu. A teraz, toto je prosím vás to najväčšie tajomstvo, ktoré tuto odhalil ten Forrest Gump. S týmto naozaj počítajte. Vždy, a to ste si možno všimli, alebo si to všímajte. Že ľudia majú tendenciu veriť nie tomu, čo je overené, ale tomu, čo potvrdzuje ich názor. Ako sa volá tento jav? To je podobný jav. Kognitívna dizonancia hovorí, že vy keď chcete veriť, že Putin je v pohode a ja by som vám dával furt ďalšie a ďalšie dôkazy, že není, tak váš mozog by bolelo, hej, si pripúšť, že by to mohlo byť inak. Takže to vytiesnite, lebo to je diskomfort pre ten mozog. Je to veľmi podobné, hej. Tento jav, ako je po anglicky sloveso potvrdiť? Tak, presne tak. Prosím vás, tieto dve slova však, kde som píše na tabulu, preto tu mám tú tabulu, ale toto prosím vás, tieto dve slova, keď si zapamätáte, pochopíte tých ľudí. Ako môžu oni veriť očividnej sprostosti? A prečo je tak ťažké im tú sprostosť vyvrátiť? Pretože tá sprostosť potvrdzuje ich bias. Ja to ukážem na takom jednoduchom príklade. Alebo ešte k tomuto, aby to jednoduchšie povedali tiež, že to je ako tunelové videnie. Že oni proste vnímajú iba to, nevnímajú, čo je naľavo alebo napravo, ako ten koník, vnímajú iba to, čo potvrdzuje ten ich bias. Nechcú vidieť všetko ostatné. Ja to ukážem na takom jednoduchom príklade, možno asi ste ho videli, alebo asi ten hoax poznáte. Je to najúspešnejší hoax, ktorý sa týka, alebo skúste si tipnúť, čoho sa asi môže týkať najúspešnejší slovenský hoax? Akej témy? Záver tam je, že ten hoax sa šíri rokuce. Že to nie je aktuálna vec. Nie? Kedy prišli migranti na Facebook? 2015 až. Až tedy, predtým netrápili Slovákov migranti. Toto je dlhodobá téma. Áno, je to nejaká skupina ľudí, ale iná. Rómovia. Najúspešnejší slovenský hoax, ktorý mal najviac zdieľaní, je facebookový status, ktorý hovorí, že Rómovia nemusia platiť za lieky. Že niekto údajne videl rómskú rodinu niekde v lekárni, ako vytiahla papier z sociálky a dostal zadarmo liek. A on bol naštvaný, lebo zaplatil 20 eur. Takže vyzval ľudí, že toto musíte zdieľať. Hej? Takže toto, čo vidíte, bez srandy zdieľali desiatky tisíc dospelých Slovákov s volebným právom. Najprv, ako vieme, že je hoax, nemyslím zdržovať, my vieme, že to je sprostosť, lebo neexistuje takýto papier, ktorý mohla tá rómska rodina vytiahnuť a dostala zadarmo liek. Tento hoax samozrejme nepochádza zo Slovenska. Pôvodne sa toto šírilo v češtine a mal to byť príbeh z českej lekárne. Iba ten niekto tvrdí, že on bol naštvaný, lebo zaplatil 500 korún. Potom to niekto preložil do slovenčiny, miesto 500 korún napísal, že on zaplatil 20 eur. A od tej doby to zdieľali tisíce Slovákov, mysliaci, že to bolo na Slovensku. Potom niekto ešte vyrobil status, variáciu tohto statusu, že Rómovia nemusia platiť za maslo. Že videl v obchode, ako rómska rodina vytiahla papier zo sociálky a dostal zadarmo maslo. A on bol naštvaný, lebo on zaplatil len 80 korún alebo 3 eurá. A vyzval ľudí, že to musíte zdieľať. Jo. A teraz prosím vás, prečo to funguje? Lebo konfirmačné skreslenie. Keď niekto nemá rád Rómov, keď si niekto myslí, že byť Rómom na Slovensku je úplná Havaj a uvidí, že majú zadarmo ešte aj lieky, tak to bude zdieľať. To potvrdzuje jeho bias. Vtedy nečakajte, že on si bude googliť, ako to je naozaj. To potvrdzuje jeho bias, bude to zdieľať. Vy mu to nevyrádite. Keď vidíte, že majú zadarmo maslo, tak a tomu verí. Alebo si tu dosadte Ukrajincov. Teraz kopec Slovákov nemá rado Ukrajincov. Keby tu bolo napísané, že Ukrajinci
dostali zadarmo lieky alebo maslo, tak verte tomu, že to sa bude zdieľať. Takže toto ponúka tento jav, konfirmačné skrsenie, sondu do duše tých ľudí. Oni veria, či už z prostosti alebo overené veci, ktoré potvrdzuje ich bias. Prečo tí chlapci frčia na tom Andrew Tateovi? Lebo on im hovorí to, čo sa im páči. On potvrdzuje ich bias. Takže vrajím, to konfirmačné skrsenie vidíte aj v politike, aj v tej mizogíny, hej? Každý z nás má tendenciu tomuto veriť. A keď o tom vieme, tak s tým vieme pracovať. Takže preto, kľudne o tom môžete povedať tým známym, že či ty nemáš trošku confirmation bias. Takže, to je základ. Treba vedieť, že každý z nás má konfirmačné skreslenie a máme tendenciu veriť tomu, čo potvrdzuje na náš názor. Potom sú tu ďalšie javy, ktoré s tým súvisia. Napríklad poznáte Dunning-Krugerov efekt asi, ktorý väčšinou sa to týka ľudí stredného veku a ešte starších. Že preto je tak ťažké, ako sa hľadať hlavne s ľuďmi stredného veku a viac. Lebo majú pocit, že už všetkému rozumejú, všetko zažili, všade boli. Hej? Ten Dunning-Kruger efekt voľne preložené hovorí, že čím väčšie prd o niečom viem, tým som v tom sebavedomejší. Takže tí istí ľudia, ktorí boli cez COVID, najväčší odborníci na vakcíny, sa razom zmenili na najväčších odborníkov na vojnu na Ukrajine. A teraz vám budú zasvetene hovoriť, koľko má byť na Slovensku medveďov. Potom to okomentujú, hej, že uvidia, neviem, nejaký rozhovor s nejakým lekárom o vakcínach. Oni tam napíšu, že to je hovadina, že to je proste výmysel Pfizeru. 100 im podobných im to olajkuje a oni sú presvedčení, že tomu rozumejú. A keď si všimnete, s týmto pracujú aj politici. Oni si ich vodia týchto ľudí na motúziku. To nevadí, že vy tomu nerozumiete. Ale vy máte ten zdravý sedliacký rozum. Vy ste to pochopili, že vás klamú. Zase, sa dobre počúva. Takže bohužiaľ musíte počítať aj s týmto, že časť ľudí si myslí, že je chytrejšia než rádio. Že rozumejú všetkému. Jo? Takže konfirmačné skreslenia toto. Teraz ešte v krátkosti, a potom ďalšie tajomstvo. Tí ľudia si myslia, že majú vlastné názory. Ja som roky v tých kotlebovských skupinách, harabinovských skupinách, antivaxerské a podobne. A ja to robím dobrovoľne. Áno. Keby ste predo mňa postavili ľubovoľného fanúšika Putina, v živote som ho nemusel vidieť, to preto vám poviem, čo bude hovoriť. Začne tým, že povie, že on nie je fanúšik Putina. Ešte pred 2 mesiacmi vám povedal, že on iba neverí americkej propagande, teraz už vám hovorí, že on iba neverí ukrajinskej propagande. A chce iba mier. Potom dá ale a zopakuje vám všetky výtvory alebo polopravdy ruskej propagandy. Ja nie som fanúšik Putina, ale, a ide, Zelenský je feťák, banderovci, nacisti, genocída, začalo to v 2014. A prečo nehovoríte o Jemene, o Palestíne a o vojne v Iraku? A ako to viem? Lebo aj ja som to isté už 100-krát videl na tom Facebooku, kde to videl aj on. Ja tých ľudí neurážam, ale moje dlhoročné skúsenosti ukazujú, že oni iba opakujú to, čo tam 100-krát videli. Hej? Však si vypni ten ruský plyn. To som už počul 100-krát. A ešte si mysleli, že sú strašne originálni. Oni opakujú to, čo 100-krát videli a čo potvrdzuje ich bias. Takže s týmto musíte tiež počítať, že proste oni, hej, furt niečo vidia na Facebooku a to iba opakujú. Takže, confirmation bias, hej, to naozaj platí, hej, to, že keď 100-krát niekto niečo opakuje, tak na 101-krát už to uveria aj tí ľudia. Kde tí ľudia prišli na to, že Čaputová americká agentka 100-krát to počuli? A budú to opakovať. Oni na to neprišli vlastným rozumom. Takže s týmto treba počítať. A ešte posledné k tomuto. Prečo fungujú konšpiračné teórie? Lebo sú zrušujúcejšie. Takže to je ďalšia vec, že ten konšpiračný príbeh je vždy zaujímavejší než tá realita. To znamená,
Vy, keď vedľa seba postavíte dva príbehy, napríklad, že ľudia pristali na mesiaci, alebo že tam nikdy nepristali a natočili si to v Hollywoode a všetci vás klamú, tak ten druhý príbeh je vzrušujúcejší. Je vzrušujúcejšie veriť tomu, že to si zhodili sami, ako je to sprisahanie médií, tajných služieb, vlád, až na tom YouTube to niekto odhalil. Si tento druhý konšpiračný príbeh je vzrušujúcejší. Mimochodom, čo znamená konšpiračná teória, to je sprisahenská teória. Hej? Konšpirácia je sprisahanie, pôvodný význam. A konšpiračná teória sa snaží iba o nejakej udalosti povedať, že je sprisahanie. To vidíte v tej politike. Ľudia idú protestovať, pretože nemajú radi vládu. A čo povie vláda? To je sprisahanie médií, tajných služieb, donedávna americké ambasády, teraz už je to ukrajinská ambasáda a gruzínska légia. Hej? Celé sprisahanie proti nám. A toto je zrušujúcejšie. Takže za ďalšie, bohužiaľ, tento konšpiračný príbeh je proste zrušujúcejší. Aj na tom YouTube bude mať viacej zhliadnutí. A teraz, čo s tým? Ako sa s tými ľuďmi rozprávať? Ako obísť to konfirmačné skreslenie? Nehádajte sa. A ešte vám ukážem teda poslednú, že kedy teda má zmysel sa s nimi hádať. To je prosím vás posledný tip. K tomu potom, že ako sa dá sa s nimi baviť. Kedy má zmysel pustiť s ním do debaty? Položte si jednoduchú otázku. Ako na vás ten človek pôsobí? Šťastný alebo nešťastný? Spokojný alebo nespokojný? Zažil som mnoho rozhovorov predtým s voličmi Kotlebu, potom s fanúšikmi Putina. Spoločný menovateľ vždy bol, že to neboli šťastní ľudia. A toto vám ponúka odpoveď na otázku, ako je možné, že ten môj strýko volil, neviem, pred 20 rokmi Dzurindu a teraz volí Fica. Ako je to možné, že on podporoval vstup do Európskej únie a teraz nadáva na Brusel? Jedno z vysvetlení môže byť, že pred tým 20 rokmi bol ešte v pohode, plný prísile, teraz povedzme, už je nejaký zatrpknutý, možno sa mu niečo prihodilo, je nešťastný a toto je ventil. To znamená, keď s týmito ľuďmi, bohužiaľ, asi je tá reč zbytočná. To znamená, že keď už investovať tú energiu, tak energiu treba investovať do človeka, ktorého si vyhodnotím, že je relatívne pohodový. Jo? Takže, keď sa rozhodujem, či sa pustím s niekým do debaty, keď vidím toto, viem, že s týmito ľuďmi je to beznádejné, lebo oni si na tom iba ventilujú nejaké frustrácie. Keď ale vidím, že ten kamoš je v pohode, že by som si s ním kľudne sadol na pivo, alebo na džús, alebo išiel na vodu, akurát verí tej propagande, tak vtedy, áno, vtedy by som sa s ním rozprával. Jo? Takže znovu, ja nebudem hovoriť, že s každým je rozumná reč. S týmito ľuďmi bohužiaľ nebude, pretože toto je iba dôsledok toho, čo sa im možno deje v tom živote. Takže kedy má zmysel, keď ja si ho vyhodnotím, že on je ešte relatívne pohodový. A teraz, čo s tým? Ako sa s ním rozprávať? Nehádajte sa. Ako obísť to konfirmačné skreslenie? Pýtajte sa. Kladte im otázky tým ľuďom. Ak existuje cesta, skúste im kladť otázky. Aby začali premýšľať. Všade, kde som, mám vždy pripravenú jednu otázku, keď mi niekto bude hovoriť niečo, čo má tušenie, že nebude pravda. Rómovia majú zadarmo lieky, Ukrajinci majú zadarmo jedlo, rakovina sa lieči citrónmi. Čo myslíte? Čo by som sa ich spýtal, tých ľudí? Presne tak. Majte po ruke túto otázku. A to nemusíte, že výsluch. Počúvaj, ja tiež nechcem byť tá sprostá ovca. Môžeš mi ukázať, čo čítaš? Ja si to tiež chcem prečítať. Ja tiež chcem byť taký, hej. Ja tiež chcem vidieť tie tajomstvá. Odkiaľ to máš? No. Väčšina ľudí vám povie čo? Áno, by vám povedal toto. A vám povie, nájdi si sám. Hej. Ale ja to neviem nájsť. Pomôž mi, ukáž mi to. No.
Alebo on zoberie do ruky mobil, to je ten vyšší level, a niečo vám ukáže. Pozri sa. Ten človek na YouTube to tvrdí, pozri si to. Tento človek to tvrdí. Hej. Tedy pokračujte v otázkach. To je čo zač? Táto web domáca liečba. Ten človek z toho videa, to je kto? Tá pani, ktorá tam píše o tých Ukrajincoch, ty ju poznáš? A pozor, ja neviem, či ona keca alebo nie. Ja sa pýtam, či ju poznáš. A tá pointa je, že ja odporúčam, vy sa nehádajte o tom Rusku, o tých dúhových pochodoch, o tých dvojičkách. Vy stočte tú debatu na to, odkiaľ on to má. Odkiaľ on to má. Hej. A furt sa iba pýtajte, hej, prečo tomu veríš? Hej, nie je to iba preto, že to potvrdzuje tvoj názor? A ten cieľ je, že vy nezmeníte názor toho človeka týmito otázkami, ale môžete ho donútiť, aby si napríklad začal všímať, odkiaľ on to má, čo si dneska nevšíma, aby si položil tie otázky, a prečo zrovna tomuto verím, tomuto človeku z YouTube, prečo mu verím? Dnes mnoho z tých ľudí nad týmto nepremýšľalo, lebo sa ich to nikto nepýtal. Vidia, že na Facebooku potvrdzujú to ich bias, opakujú to. A buďte, prosím vás, veľkorysí, nečakajte, že oni si to uznajú. Ona neprizná, že je dezorientovaný. Hej? Ale možno ten cieľ je, alebo možno čomu môžete dospieť, že mu nasadíte do tej hlavy chrobáka. Jo? Že on si to neprizná, že veril nejakým hlúpostiam, ale možno to v nemu začne štartovať, aj keď vám to nepovie. Jo? Toto, čo s tým môžeme robiť, ak existuje cesta pre tých ľudí, ktorí sú relatívne spokojní, kladíme im otázky. Špeciálne otázky na zdroje, a nech si oni ujasnia, prečo veria zrovna tomuto a nie inému. Tak. Dobre, myslím, že na čo sa končí, aby ste došli aj domov. Veľká vďaka za to, že ste tu dnes medzi nás zavítali, že ste merali toľkú cestu. Bolo to za mňa, hovorím, veľmi prínosné a vidím aj podľa diskusie, že asi sa to páčilo. Ďakujem všetkým vám, ktorí ste tiež sem prišli tento piatok večer. Ak by ste chceli na takéto podobné podujatia prispieť, tu je pri východe nájdete krabičku. Takéto podujatia organizujeme raz za 2 mesiace, chystáme rôzne témy. Ak by ste mali záujem, sledujte náš profil na Facebooku alebo na Instagrame, na TikTok sme už veľmi starí. Chystáme rôzne podujatia, napríklad rozmýšľame aj nad témami o tom, čo je dobrý život, o nenásilnej komunikácii, o generáciách alfa a iných. Takže tak, toľko z našej strany. Ďakujem ešte raz. Pekný večer všetkým. Ďakujem aj ja.